Dnes budem hovoriť o centrách v Human Designe. Je ich 9. Rozlišujú sa na definované a otvorené. Ako to zistíte, či je definované alebo otvorené? Veľmi ľahko. Keď si pozriete svoju mapu, tak niektoré sú farebné a niektoré sú biele. Tie farebné sú definované a tie biele sú otvorené. Viacero z vás sa ma pýtalo, ako prídu k svojej mape. V prvom komentári vám dám link, kde si môžete svoju mapu zadarmo vygenerovať. V oblastiach, kde máme centrá definované, sme veľmi stabilní. Správame sa konzistentne, reagujeme rovnakým spôsobom, vieme sa na seba spoľahnúť alebo sa oprieť o to, ako to máme. Častokrát sme s tým aj stotožnení, že áno, toto je to naše. Cez tieto otvorené centrá vlastne môžeme tak ochutnávať svet a skúšať. Sú to častokrát témy, ktoré si riešime počas celého života z rôznych uhlov pohľadu. Keď som sa prvýkrát stretla s Human Designom, tak som chcela iba tie definované centrá. Mala som pocit, že sú lepšie, že je to stabilita, konzistentnosť, niečo, čo sa dá oprieť a že keď sa na ne sústredím, tak bude mi úplne super a budem všetko vedieť. Dnes už som pochopila, že rovnako ako sú dobré definované centrá, tak sú dobré aj otvorené centrá. Otvorené centrá mi ponúkajú niečo iné, ponúkajú mi flexibilitu, ponúkajú mi rôzne pohľady na vec, rôzne pocity. Dôležité je, aby sme sa nesnažili v tých centrách, ktoré máme definované, byť extrémne flexibilní a meniť sa. A zase, aby sme netlačili na seba v tých otvorených centrách, aby sme sa správali konzistentne. A toto pochopenie mi prináša veľkú úľavu v živote, že môžem byť niekde konzistentná a robiť veci stále rovnako, je to v poriadku. A inde zase môžem raz mať taký postoj, potom iný postoj a môžem to skúšať a môžem sa s tým hrať. A myslím, že ma to tak baví. V ďalších díloch sa budem venovať jednotlivým centrám a tomu, ako som to vnímala a ako to vnímam teraz, alebo ako to na mňa pôsobí, či už otvorenosť alebo definícia.